Ahojte všetci, je čas začať s halloweenskými kostýmami. Mám na pláne pár, no, je to viacej než pár. A väčšina z toho sa musí k tomu dorobiť ručne. Pustíme sa do toho. Konečne sa vonku mierne vyjasnilo. A to znamená, že dneska môžem začať fotiť a natáčať halloweenské cosplaye a kostýmy. Všetky som ich navrhla. Zistila, že nie na všetky mám to oblečenie, čo potrebujem. Takže mám na pláne asi 6, 7, tak nejak. Vyšlo. Môžem si predplánovať, ktoré kostýmy urobím ktorý deň. A môžeme sa pustiť do toho. OK, to vyšlo. Nie je to nič extra, ale
To nevadí. To pôjde. Bude to lepšie, keď si potom zeditujem oči. To by bolo. Tretí kostým je inšpirovaný z Hokus Pokus. Ale keďže nemám také farby, tak to musím trochu zneutralizovať do hnedobielej. No, vyšla. Toto ešte pôjde vypnúť vyššie. A môžem sa ísť premalovať. Pustíme sa do toho. Technicky ja sa moc ani premalovať nemusím. Ja by som sa mala len domalovať. Môj hlavný halloweenský kostým tu ale neuvidíte. Ten bude iba čisto ako fotka, lebo ten sa nebude vyrábať len jeden deň. Alebo za pár hodín, ako toto stihnem. Takže to nájdete na mojom Instagrame. Ešte neviem, či to bude na mojom cosplayovom, alebo tom. Mám ich veľa. Takže to bude tam. A ja, keďže jak moc sa chcem podobať. Čiernej mám veľmi málo, ale ona má celé ako smoky eye, takže to pôjde. Ja niečo vymyslím cestou. To by šlo. Teraz môžem ísť prehodiť korzet naopak. Obuť sa a ísť. Neviem, či to viacej vyzerá ako pirát alebo bosorka, ale to nevadí. Hlavná vec je, že vyzerá tak, jak to chcem. A hádam, niekde nájdeme miesto na odfotenie. Fotky sú natočené, nafotené. Už len posledná postava. Na dneska. Sukuna. Po tomto na pláne je už len pravdepodobne Pilates a nič. No. Vybrať fotky, ktoré sa hodia. A tam by to malo končiť. Pre dnešok. Zajtra mám na pláne 3. Bude to zaujímavé. Zakedy si moja tvár trošku oddychne od toho všetkého, môže mi spraviť tetovanie, čo má tu. Čo bude nie veľmi ľahké. Na rukách, ozaj. OK, ideme na to. Thank you.
odišiel. Dobré ráno všetci. A už ide. Dneska musím urobiť ďalšie 4 cosplaye a k tomu ale potrebujem extra veci, ako dorobiť také dlhé sprostosti na prsty. A potrebujem... Čo ešte? Ešte volá čo? To je dneska na pláne. Z toho, čo som našla, tie dlhé... Také... Tieto sprostosti. Toto. A typujem, že to spravím asi, jak je to tu. Buď z pásky, alebo... Aha. Dobre. Alebo... Z kartóna, ale z toho mekšieho kartóna. Záleží od toho, čo nájdem. Vypijem kávu, zahrám si hru a mentálne sa pripravím na deň. Mala som vybitý telefon, takže tento proces nemám natočený. Ale, voilà, mám toto prilepené. Toto je to horšie vidieť, ale je to tam. Mám tu. Nemám extra dobrý kostým k tomu, ale mám z minuloročného Halloweenu toto. Čiže ja by som povedala, že ako Chucky by to stačilo. Dúfam. Takže idem sa nafotiť a umyť to. Pôjdeme na postavu číslo 2. Taktiež k tým robeniu, k tým dlhým veciam na prsty som sa nedostala. Nakoniec len si namalujem ruky. Lebo nechty mám dosť dlhé, takže to by mohlo stačiť. A poslednú postavičku, čo som chcela robiť s Emily. Skôr robiť nebudem, ako budem. Takže miesto toho urobím možno Annabelle, keď robím ako tento štýl. Čas sa ísť prezliecť, znovu nafotiť a potom už len Annabelle. Vyzerá to, že na Annabelle toto moc ani odmalovať nemusím. Čo je lepšie pre mňa. Možno nemám presne takú istú farbu vlasov ako Annabelle. Ale to nevadí. Je moderná topa. Nie každý sa to prezlieka až tak. Není to bohvie čo, ale stmieva sa.
dochádza mi čas, takže ideme nájsť dobré miesto na fotenie a potom už len posledná postava a pre dnešok hotovo. Dneska je čas na posledný cosplay, ktorý je inšpirovaný hudbou, ale no a večer knižnica, ale predtým musíme behnúť do obchodu, nakúpiť veci a potom sa môžeme do toho pustiť. Takže toto bolo. Teraz, no chcela som natáčať tu, no fotiť, ale keďže tam on sedí a bude spať pravdepodobne, musím nájsť iné miesto. Koncept tých obrázkov je technicky Jekyll a Hyde. Takže budem chcieť editovať normálnu fotku a tú druhú fotku pri seba, aby to vyzeralo, že sú to také tie dve isté veci. Ale neviem, či sa mi to podarí. No nič. Ideme skúsiť, čo sa dá. Neviem, či to vyzerá najlepšie, ale ako na to, že to budú fotky z diaľky tu, je to akurát. A taktiež stratila som necht. Update. Našla som ho. Fotky nafotené, posledný look, môžem ísť upratať a nachystať sa do knižnice, čo najrychlejšie, ako sa mi dá. Uhú. Ako.